pesnička alebo bastičku? Ak nie... Zvoni, zvonček, malý Vianoce sú pred dvermi. Rozvoniava celý dom, vianočný je plný stoj. Ďakujem. A slúchala si mamku. Ocka, aký si známky máš zo školy? Dobrý, Môžem sa zajtra spýtať učiteľky? áno, No. A bude slúchať mamku? áno. No. Aj Patrika. Patrika Šických? Marianku. No a teraz ti poviem niečo. Jak nebude slúchať, dostaneš aj niečo lepšie pod stromik, keď bude slúchať. A keď nebudeš, nedostaneš nič. Dobre? Dobre. No. Diania Koria. No počkaj. Dneska vaše nepíš. No. No tu máš? A čo máš povedať? No. Čo máš povedať? Ďakujem.